Ekonomický kolaps na Kube, ktorá sa nachádza len 145 kilometrov od brehov Floridy, by mohol mať pre Spojené štáty vážne následky. Vzhľadom na vysoké riziko ľudského utrpenia v dôsledku nedostatku potravín, energie a iných zdrojov, čo by mohlo viesť k masovej migrácii, uviedlo 5 bývalých amerických predstaviteľov, ktorí pracovali na politike v Latinskej Amerike. A hoci Trumpova administratíva verí, že Kuba po zajatí venezuelského lídra Nicolasa Madura zlyhá, existujú obavy, že USA nemajú plán na zvládnutie následkov. Keďže Trumpova administratíva uplatňuje kontrolu nad Venezuelou, Kuba stratila jedného zo svojich hlavných ekonomických patrónov a dodávateľov ropy. Ostrov, ktorý sa už aj tak nachádza v ekonomickej tiesni, bude čeliť ešte hlbším finančným problémom, pokiaľ nenájde inú vládu, ktorá by mu bola ochotná dodať ropu, ktorú kedysi dostával z Venezuely, ktorej dovoz ešte pred týždňom vymienial za peniaze a personál. Kuba sa 10 ročia vyhýbala kolapsu, ale Madurovo zajatie predstavuje pre režim asi najväčšiu hrozbu od rozpadu Sovietskeho zväzu. A zlyhávajúci štát by mohol viesť k exodu Kubáncov hľadajúcich útočisko v Spojených štátoch. Ak história niečo naznačuje, došlo by k masovej migrácii, ľudia by sa pokúsili utiecť, povedal Jeffrey De Laurentiis, bývalý Jorge de Faires na americkom veľvyslanectve na Kube počas Obamovej a prvej Trumpovej administratívy. Stačí sa pozrieť na ostrov za posledné 3 alebo 4 roky. Táto obava bola argumentom proti pádu štátu bez toho, aby ho niečo nahradilo, pretože kam ľudia pôjdu, povedal Ricardo Zúñiga, jeden z architektov snáh Obamovej administratívy o obnovenie vzťahov s Kubou. Administratíva prezidenta Donalda Trumpa neprejavila veľkú chuť vítať kubánskych imigrantov a v máji jej najvyšší súd udelil súhlas na deportáciu tých, ktorí legálne vstúpili do USA v rámci programov humanitárneho podmienečného prepustenia zavedených počas Bidenovej administratívy. Elliot Abrams, bývalý osobitný zástupca pre Venezuelu v prvej Trumpovej administratíve, naliehal na administratívu, aby hneď teraz zriadila pracovnú skupinu pre Kubu, ktorá by premýšľala o Kube po páde tohto 65-ročného režimu, vrátane vedenia, potrieb paliva, pomoci medzinárodných finančných inštitúcií a postavenia jej armády a polície. Nemajú pre Venezuelu žiadny plán, okrem spoliehania sa na súčasných kriminálnikov. Kuba bude ťažšia, pretože režim je starší a na rozdiel od Venezuely Kuba nemala 40 rokov demokracie, silné demokratické politické strany a živú spomienku na slobodu, uviedol v e-maile. Trump považuje kolaps Kuby za takmer istý a v nedeľu vyhlásil, že kubánski Američania budú veľmi šťastní z neúspechu krajiny. Podobne ako oslavy, ktoré boli pozorované na Floride, v Texase a inde medzi venezuelskými Američanmi po Madurovom zajatí. Venezuela už roky podporuje kubánsky vládny režim a Kuba stratila svojho sponzora, povedala Simone Lídenová, bývalá námestníčka ministra obrany počas Trumpovho prvého funkčného obdobia. To je základ tohto vyhlásenia, Kuba sa rúca. Už neexistuje žiadny finančný mecenáš. Trumpov tým však nezverejnil, čo sa bude na Kube diať ďalej, a stále čelí otázkam, ako bude Venezuela fungovať pod kontrolou USA. Nebudem s vami hovoriť o tom, aké budú naše budúce kroky a aká bude naša politika v tomto smere, povedal v nedeľu minister zahraničných vecí Marco Rubio v relácii Meet the Press televízie NBC News a dodal, že administratíva nie je veľkým fanúšikom kubánskeho režimu. Keď sa Bieleho domu pýtali, aký by bol plán v prípade pádu Kuby, odkázal na Trumpove nedeľné vyjadrenia, že si nemyslí, že potrebujeme nejaké kroky. Hovorkyňa Bieleho domu Anna Kellyová uviedla, že Trump má k dispozícii veľa možností, ako naďalej chrániť našu vlast pred nelegálnymi drogami, ktoré každoročne zabíjajú 10 000 Američanov, a zopakovala odpoveď, ktorú dala na otázky o možnej zmene režimu v Kolumbii. Narkotiká však nie sú hlavným problémom väčšiny expertov. Lawrence Gumbiner, Jorge de Faires na americkom veľvyslanectve na Kube počas prvej Trumpovej administratívy, varoval, že by sa to mohlo stať chaotickým, ak by na to neexistoval vojenský a bezpečnostný aparát. Keďže ekonomika naďalej klesá a ak je taktikou administratívy stále tvrdšie a tvrdšie škrtiť, myslím si, že uvidíte Kubáncov, ktorí sa budú snažiť robiť to, čo robili celé 10 ročia, teda dostať sa preč, kedykoľvek môžu po mori, letecky do Mexika, do Strednej Ameriky, do Spojených štátov, akokoľvek sa len dá, len aby mali nejakú ekonomickú príležitosť, povedal Gumbiner.
V posledných rokoch sa Kube podarilo odvrátiť úplný hospodársky kolaps napriek ochromujúcim sankciám USA, ale očakáva sa, že Madurovo zajatie v sobotu a efektívna kontrola USA nad Venezuelou ešte zhoršia rastúci nedostatok elektriny a základného spotrebného tovaru na ostrove. Kubánska vláda v posledných dňoch uznala ďalší nedostatok elektriny, ale zároveň odmietla náznaky, že kolaps je na spadnutie. V útorok kubánsky minister zahraničných vecí Bruno Rodriguez Padilla obvinil Trumpa z absolútnej nevedomosti o Kube a opakovania agendy klamstiev kubánsko-amerických politikov pri písaní politického nekrológu Havany. V Spojených štátoch tiež panuje skepticizmus, že Kuba sa zrúti. Hoci kubánska ekonomika stagnuje, protestné hnutia na ostrove v minulosti nedokázali vynútiť žiadnu politickú zmenu v Havane a predpovede o bezprostrednom páde kubánskej vlády sú charakteristickým znakom takmer 70-ročného obdobia režimu. Sú v háji, ale bankrot neznamená, že sa chystajú zrútiť, povedal bývalý poslanec Joe Garcia, kubánsko-americký demokrat a bývalý šéf kubánsko-americkej národnej nadácie. Napriek tomu je absencia definovaného plánu podnetom pre kritikov Trumpa, ktorí ho považujú za symbol prezidentstva, ktoré preskakuje z jedného záujmu na druhý. Neexistuje žiadny plán pre Venezuelu, nie to ešte pre Kubu. Neexistuje žiadny konečný cieľ. Neexistuje žiadna stratégia, povedal senátor Richard Blumenthal, demokrat za Connecticut, ktorý je členom výboru pre ozbrojené sily. Doslova si to vymýšľajú za pochodu, hodinu po hodine. A myšlienka, že Kuba padne, je podľa mňa viac než len zbožné prianie. Nie je to žiadne myslenie. Republikánsky spojenci sa však spoliehali na prominentnú úlohu Rubia, syna kubánskych imigrantov, a verili, že bude pripravený na ďalšie kroky týkajúce sa Kuby. Nikto nerozumie Kube lepšie ako minister Rubio. Nebudú konať, kým nenastane správny čas a budú pripravení, povedal bývalý republikánsky poslanec za Floridu Carlos Curbelo.